Dobrý deň, vítam vás na tomto stretnutí, ktoré bude aktívne, a to v tom zmysle, že ja vás chcem poprosiť o spoluprácu na témy, ako je zdravie, choroba, lieky, a očakávam, že budete prispievať svojimi spontánnymi reakciami, že sa niečo opýtate, alebo sa prihlásite, alebo poviete, čo si o tom myslíte. Nič vám pri tejto prezentácii nebudeme predávať, nič nebudete kupovať na tejto prezentácii, ani nebude to prezentácia, je to debata, diskusia o tom, k týmto témam, a nič nebudete podpisovať. Môžeme sa na tomto dohodnúť? Budete nám pomáhať? Lebo my nie sme tí najmúdrejší a nezvedli sme všetkú múdrosť. Volám sa Laco. Toto stretnutie bude asi na 30 minút. Dúfam, že to stihneme aj skôr. To stretnutie bude mať 5 častí. Prvé bude téma ohľadom chorôb, zdravia. Druhá téma bude prevencia. Tretia bude to, čo tu vidíte. Budete mať možnosť to ochutnať. A štvrtá téma je diskusia. Piata je prekvapenie. Môžeme začať? Vidíte? Aj zo zadu. Tu som napísal zdravie, choroba, lieky, zdravie. Funguje to asi tak, že keď máme zdravie, môže sa stať, že o nejaký čas ochorieme, my alebo naše deti. Stáva sa. A teraz to funguje ako? Tak ideme za lekárom a pýtame si lieky pre seba alebo pre naše deti, aby sme sa vyliečili a boli znovu zdraví. Súhlasíte s tým, ak nakreslím takýmito šípkami, že takto funguje? Áno? Sme zdraví a keď ochorieme, znovu sa chceme uzdraviť. Je z vás niekto teraz chorý? Nie. Kedy ste boli naposledy chorí? Povedzte mi. Chrípka bola teraz. Koľko? Mesiac, dva, späť? 2 týždne asi. 2 týždne. Bol niekto z vás chorý? Dvihnite prosím ruku. Kto z vás bol chorý? Teraz? Dvaja zo 6. A akú chorobu ste mali? Chrípka? Či deti? Zápal priedušiek. Zápal priedušiek? Chrípka. Chrípka? Išli ste pre lieky? Či ste sa liečili bylinkami? Nie. Prechodili ste to? Prechodila som to. Prechodila si? Prechodila som v podstate, ale s nejakými doplnkami. S nejakými doplnkami výživy alebo vitamínmi, alebo s niečím, hej? Aj. A boli to prírodné alebo syntetické liečiva? Boli to liečiva? Alebo to len zlepšená životospráva, že cestnák, citrón, čaj s medom? Tak jednak to a jednak aj lieky. Dobre. Ak kupujete lieky, koľko asi peňazí ste zaplatili za nejakú kopku liekov? Lebo máme síce bezplatné zdravotníctvo, ale nejaké peniaze sa tam platia. Koľko asi? Lieky nekupujem, len keď nejaká homeopatika, naposledy stáli 10 eur. 10 eur? Vôbec nekupujeme. Dobre, ďalší. Naposledy, keď sa kupovali lieky, koľko sme asi dali? Ty si platil? Ja som platil. Mám pocit, že to bolo asi 15 eur. Ja tiež tak asi 15 eur. 15 eur? 20. 20 eur. A vy, pani? Alebo opačne, ste trošku staršia než my. Kupujete si nejaké lieky mesačne? Nie, Ste šťastný človek. tak štvrťročne. Štvrťročne? A v akej asi cene, keď za štvrť rok? Tak 3 eurá. Tak to máte výborné. Vy ste zlatý človek, zdravý. Vy ste tu vôbec nemali byť. Peniazy, takže. Ja som sa nedávno stretol s 3 dôchodkyňami, lebo som ich viezol v mojom aute. A jedna pani povedala, že dala na lieky, nie, že ona pravidelne dáva
sumu 50 eur. A ďalšia pani povedala, že jej nedávno zomrel manžel, ale teraz vlastne ešte platí za lieky, ktoré si kupuje sebe, vnúkovi a ešte niekomu z rodiny, proste za troch, a je to suma mesačne 150 eur. Mesačne. Keď som toto počul, sa mi, poviem, zaiskrilo pred očami a si hovorím, fú, a čo si myslíte, koľko asi dáva bežný občan, bežný Slovák na lieky mesačne? Skúsme nejaké číslo z toho urobiť. V priemere? V priemere. 30 eur určite. 30? To je dosť. Môj odhad. 30 eur mesačne dávame do liekov. A tie lieky sú prírodné alebo syntetické? Väčšinou syntetika. Syntetické lieky. Preto to píšem čiernou farbou, aby sme videli nejaké čísla, lebo sa chceme niekde dostať. Ale predpokladáme, že tam nám tie lieky pomohli a znovu sme sa stali zdraví. Na chvíľu. Na chvíľu. Ja vám v tejto prvej časti ďakujem, že ste boli aktívni. Odozdávam slovo môjmu kolegovi Karolovi a on bude pokračovať s ďalšou témou, a to je prevencia.